výborne, čapovací automat na plácku, takže veľká vec, sami si kofolečku, pivečko alebo frizante môžete načapovať, jednoduchá obsluha, buď pohárik si zoberiete odtiaľto, alebo doniesiete vlastne ako ja a pekne 2 eurášiky alebo kartička na to občiansky. Je to tam ešte raz. Je to tam, takže obhádzový čapuj, takže môžem ísť na to. Takže ja si tu už robím takúto svoju fintu, aby som si krásne načapoval, že si pomaličky púšťam rýchlosť. Non-stop 24 hodín denne. Fantázia, fantázia. Tak toto je pre milovníkov pívka úplný ideál. Takže keď je placek zavretý, pivečko sa čapuje. A vybavená vec. Na zdraví. Chovateľ Topkové pivko.